Erik? Nie, to s takou babou. S jakou zas? Čo Erikovi povedal? Ale nie som tou, proste s Erikovou. Proste baba sa najbala jahody medzi nohy a tomu posielal už tretí. Nie, nehovorím to, to je proste... Divné to je, no. Divnejšie, že ty robíš autoškola. No. Nič divnejšie. Vy ste kokoti, ja som to hovoríte. Čo? Ja sa hambí, že mám Aj ja inak. Jebe vám, aké by mohli byť hneď. Čaká, môžeš. Však máš takú 20, ty kokos. Ja to robím 5 mesiacov a mám 6. Jebe ti, že ste aj 18 nemám. Aj ona má skoro. Ja ani 7. Ja mám skoro jagom. 3 mesiace to robím a ja mám 6 kalórií. To fakt. Ale kokot, ale... Čiže on tam bol do piči Čiže dvakrát. ja už to robím 3 mesiac a už Ja som tam bol 6 krát. Ale všimli ste si... A ja už by som to mala hotové, lenže on išiel na mesiac preč. Ale on takto žije, odkedy sa narodil, on takto žije celý život. On je taký zabudnutý. Dostal v piči všetko. On dojde dneska Dominik, takto si sadne, drží hubu a teta proste už odišli všetci zákazníci, už mala nervy na neho. Už chytala nervy, možno ty čo chceš. Čo že si dal toastíky. Je budy. A písal si mi? No písal. Odpísali ste? Nie. No tak nemáš. No ja si počkám. O 10 zatváram, pôjdeš do piče. Spravte, ja si počkám. A tak to je ako kota. Tobias ti odkazuje, že piješ tú pomarančovú vodu. Čo do piči? Kámo. Bu. Dá, Gulakovica. Môj Pavel Chambuje, presne. Čo nemám? Erik, nie, Erik! Čo ti jebe? Na zviera tam zo. Erik! Počkaj. Počkaj, Píčko, akože... To má více na prv. No daj si, ostal červený a... Máte sticker! Poď! Ale si no... Či na pepách. Chudák celý červený. Ale on je strašne červený. Keď dám zatvrdý dýk do piče 15 sekúnd a tlačím jak chuj. To je proste... Inside joke. Počkaj, máme hodinu? Počkaj, ale klasická... Koľko čaká? 13:30? Ja by som písal. Je on taký strýka. Ajaj, to som. Logicky dokážete vydedukovať, čo je odpoveď správna, hej? Takže, let's get it on. Keho? English speaker. To vy viete dobre po anglicky, či nie? Tak, Normálne, čo ideme niečo robiť? Verbiť test. Akože dorozumeli by ste sa, No že? jasne, že sú tam to miliónkrát. Piče, už sa otvor, ty skurvysyn vyjebaný. neviem, či mi došli V Amerike? Kde ste boli v Amerike? Tak si to kúkni, ne? Ty si tiež piešanec. Ty kmorebu. Palče, vy si žijete normálne život ako vano. Kde? Mám lovové. Po piči, po piči. New York, Washington, Boston. To vôbec! Ja ho na fotografiu. Prečo mňa by... Na výhody. Kľúč! To je pekné. Inak Saša, ale akože... Ne. Hovoril, že to je. Nie. Aj sa píše výrobka na piče. Prečo? Hej, tak ja si sadnem na zem. Sádaj. 50, lebo mne som nechcel robiť otázok. Koľko? Som si myslel, že 50 vám bude stačiť. Aj dobre, díky. Ste za posral, ty kak. Vymente mi tú stoličku. Iba 50, lebo viac sa mi nechcel. Pohoda. Kde ste to dali? Hen, Sebo. Sebo. Koľko otázkov máš písomku? Však vieš čo, iba 50, lebo viac sa mi nechcel. Bol som aj 100, ale tak to už by bolo moc málo. A kde je tá písomka? Čo ti jebe, to čo? Hen, Majú čo poďme to ukázať? Nie. Pohoda. Nie. Poď tu, nie? Čakaj. Lencu. Poď sa bojíš, poď. Kde to je tento spáčka? Kde to ide? Ja mám šidli, Ja to nemám. Ani ja. Kde je to?
Jo, trápuj ho. Vidíš, na čo tak Poďte si, jdi. Áno. Vánoči, jdi. Ja to nemám. Trenčín 1-0. Dneska však najdete. Hej, proti Sabličovi. Proti Filákovu. Sablič dal gól. Ja neviem, jak to vyzerá. Kde ste našli ten test? Však na EduPage. Ale jak som... Ale do piči. Ste tiež... Kurva! Drž piču. No. Kurva, kde to máš? Aha. Á, dobre, má to, ja. To sú materiály. Dobre, drž piču. Toto XR? Áno. Oh, Saška, ja nemám. 19 čo zas? Dole. Tam. More. Poznámka z ABC. Dčko.